Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. Som hysterická, alebo čo? Nie, v žiadnom prípade nie. Ja doma upratovať nebudem. Stoický je aký? To je, že stojíš a iba vyvaluješ oči. To je blbosť. V obľúbenej show RTVS. Viete robiť viacej vecí na. A my muži iba jednu. Vy viete dve. Naraz čítať a byť na záchode. Zaujímavé. Záhady tela. V premiére. V sobotu o 20:30 na Jednotke.